Ja by som chcel pozvať svojho ďalšieho kolegu. A ja tu vidím, že som tu mal prichystaný takýto nejaký triangel. Týmto vlastne ja vždycky zvyknem také uvádzať vlastne ako do života takého voleckého týchto mojich vlastných kolegov. Smodrím, že som na to zabudol. Takže... Takže... Chcel by som sem pozvať na pódium Vladimíra Kopa. Pán kolega. Takže pán kolega, chcel som sa teda spýtať, potrešku takto bližšie, tak. Chcel som sa teda spýtať, prosím ťa, u koho študuješ a ako dlho hráš na saxofóne? Študujem u pána učiteľa Migliana a študujem už teda 4. rok na saxofóne. Čo je na tom pravda? Čo je na tom pravda, že teda padli letia na saxofónistu, je to pravda? Ale tak, je to trošku pravda, ale tak tam nie je pravda. Hej. To, ešte tak začnem by sa jednou učiť asi na saxofóne. No, ale teda zvláštnejšie. Prosím ťa, na nejakých súťažiach, alebo na nejakých kultúrnych podujatiach, koncertoch, alebo kde sa chystáš? Tak na súťažiach som zatiaľ nebol, ale rád by som išiel určite na nejakú súťaž. A na koncertoch som vystupoval v základnej umeleckej škole, v kostole som vystupoval aj tu v kultúrnom dome. Super. A aká hudba je tvojom srdci taká najbližšia? Najbližšia asi tak pop music, taká tá moderná. Hráš kapele? Zatiaľ nie. Asi bude určite. Asi áno. To sa teší. Aj ja. Čo si dá robie? Píkosť. Tak sa pustme do toho.